Podľa mnohých nový Conor McGregor, jedna z vychádzajúcich hviezd UFC, ktorá sa navyše teraz výrazne priblížila k titulu. Nie je to však tak dávno, čo sa zdalo, že kariéra Seana O'Malleyho možno nenaplní tie očakávania, ktoré sa do neho vkladali. Moje meno je Adrian Mečiar a v tomto videu sa pozrieme práve na fakty o tomto americkom zápasníkovi, Seanovi O'Malleymu, bojovníkovi, ktorý je neporazený, aj keď má na konte už jednu porážku. Stará mama Seana O'Malleyho má írsky pôvod a tam teda siahajú aj jeho korene. Vždy sa vraj venoval športom ako futbal, basketbal či bejzbal, no aby mohol hrať ďalej tieto športy, potreboval aj dobré známky a jeho vzťah ku škole nebol práve ideálny. K bojovým umeniam sa tak dostal, keď mal 16 rokov a kamarát ho zavolal pozrieť sa do kickboxerského klubu. A po prvom tréningu si povedal, že toto je presne to, čomu sa chce venovať do konca života. Následne sa dostal od kickboxu k MMA a tento šport ho zaujal ešte viac. V škole to ale nešlo tak, ako by si predstavoval. V jednom bode si povedal, že škola ho až tak nezaujíma a sústredí sa najmä na bojové športy. Z jednej zo stredných škôl ho dokonca vyhodili kvôli tomu, že sa pobil s inými žiakmi. Našťastie pre neho tento risk mu vychádzal. V amatéroch vyhral titul lokálnej organizácie AFC. Profesionálnu kariéru v MMA začal s bilanciou 7-0 a všimli si ho aj v UFC. O'Malley dostal pozvánku do prvej série relácie Dana White's Contender Series. To bol rok 2017 a O'Malley bol súčasťou druhej epizódy prvej série. V klietke predviedol fantastický výkon a nokautoval súpera už v prvom kole. To bol presne ten výkon, ktorý nadchol aj Snoop Dogga, ktorý bol komentátorom špeciálneho alternatívneho prenosu. Tu už O'Malley ukázal svoj skutočný potenciál. Jednak pôsobil naozaj sebavedomo pred kamerami a v rozhovoroch a potom, keď potvrdil tieto svoje slová aj v klietke, takto si vypýtal kontrakt od Dana Whitea, ktorý sedel pod oktagonom a úplne nadšený prezident UFC mu tú zmluvu bez váhania udelil. Sean O'Malley vyzeral ako prototyp novej hviezdy UFC a navyše okamžite doslova vytrčal z davu už aj vďaka svojmu imidžu. Zapamätáte si ho jednoducho, vlastne ono je skôr ťažké ho prehliadnuť. A to už len kvôli nezameniteľným vlasom. Jeho manželka Dania, s ktorou sa spoznal ešte pred svojím príchodom do UFC a majú spolu aj dcéru, je kaderníčka a má aj svoj vlastný salón. A tak už možno lepšie chápete tie netradične nafarbené vlasy pred jednotlivými zápasmi. Mimochodom, čo sa týka partnerky, však O'Malley netají skutočnosť, že má so ženou otvorený vzťah. Ďalej sú pre neho typické viaceré tetovania. Ale napríklad prvé tetovanie, ktoré si dal spraviť na tvári, súviselo s jeho narastajúcou popularitou. Na tvár si dal vytetovať malú hviezdu pred prvým zápasom na hlavnej karte číslovaného podujatia UFC, lebo veril, že už vtedy patrí medzi hviezdy organizácie. Zároveň však bol s týmto tetovaním opatrný a vysvetlil to takto. Som dosť hlúpy na to, aby som si dal spraviť tetovanie na tvár. Zároveň som dostatočne inteligentný na to, aby som najskôr išiel na dočasné tetovanie a zistil, či sa mi to páči. V zápase teda bojoval s dočasným tetovaním a potom si už dal tú hviezdu spraviť natrvalo. A tých tetovaní má na tvári dnes už viacero. Práve túto konkrétnu výhru na UFC 222 v marci 2018 si O'Malley doslova vybojoval, keď zvíťazil napriek zranenej nohe. Vtedy vznikol aj legendárny pozápasový rozhovor s Joeom Roganom, počas ktorého O'Malley ležal na podlahe klietky. Skóre 10-0, dve víťazstva v UFC a všetko bolo pre O'Malleyho na správnej ceste. Dokonca mal bojovať na najsledovanejšom podujatí v histórii MMA, UFC 229 Khabib vs McGregor. To by bola pre neho veľká príležitosť, keďže mohol získať pre seba opäť ďalšiu pozornosť. Ale v tom čase prišli problémy s dopingovými nálezmi. Vo vzorke mu našli ostarín, ktorý patrí medzi zakázané látky. Sean O'Malley tak musel odstúpiť zo zápasu a čakalo sa, aký trest dostane a ako vôbec dopadne vyšetrovanie. Komisia neskôr uznala, že O'Malley v tom bol nevinne a zakázaná látka bola súčasťou výživového doplnku, ktorý užíval, hoci v tom doplnku byť nemal. Keďže uznali, že v tom bol nevinne, dali mu teda 6-mesačný zákaz činnosti. Potom mu naplánovali ďalší zápas, lenže aj z toho musel odstúpiť znova kvôli rovnakému problému.
V jeho teste znova našli ostarín. Ale podľa hodnôt, ktoré mu namerali a podľa vyšetrovania sa ukázalo, že to boli s najväčšou pravdepodobnosťou ešte pozostatky z ostarínu, ktorý sa v jeho tele nachádzal z toho výživového doplnku z predošlého roka. Každopádne udelili mu ďalší 6-mesačný zákaz činnosti a O'Malley si medzi tým aspoň doriešil nejaké zranenia, ktoré mal z predchádzajúcich zápasov. Práve v tomto období, keď nezápasil a zotavoval sa z operácií, často hrával počítačové hry a dokonca priznal, že to došlo až do momentu, keď si musel povedať, že by to mal výraznejšie obmedziť, pretože tým trávil naozaj príliš veľa času. O'Malley je aktívny aj na Twitchi a má rovnako vlastný podcast so svojím trénerom. O'Malley je medzi fanúšikmi všeobecne sám kontroverznou postavou a nemalý podiel na tom má zápas s Marlonom Cheetom Verom. Tento zápas sa konal v roku 2020. O'Malley už mal po návrate dva víťazné zápasy a teraz chcel pridať ďalšiu výhru na svoje konto. Lenže duel s Verom bol pre neho hotovou pohromou. Hneď v úvode si zranil nohu a bolo jasné, že nie je 100% fit. Vera to využil a na zemi ho zasypal tvrdými lakťami. Rozhodca ukončil zápas technickým KO ešte na konci prvého kola. Zastavenie víťaznej série, ale najmä prvá porážka v kariére. Teda pre väčšinu dovtedy neporazených bojovníkov by to bola prvá prehra v kariére, nie ale v prípade Seana O'Malleyho. Ten totiž po zápase tvrdil, že je naďalej neporazený. Dokonca si vyrobil nový merch, v ktorom sa chválil tým, že je stále bez prehry. Po týchto vyjadreniach ho samozrejme vysmial jeho premožiteľ Marlon Cheeto Vera. A O'Malley nenašiel pochopenie ani u veľkej časti fanúšikov. Znie to naozaj bizarne, ale O'Malley je vo svojej hlave stále neporazený. Aj z niektorých jeho tréningových videí je jasné, že je to veľký troll, ktorý vypustí von hocičo, čo má virálny potenciál. Po tejto prehre, respektíve neprehre, sa podarilo O'Malleymu opäť vrátiť na víťaznú vlnu a pripísal si 3 výhry pred limitom. Treba však povedať, že opäť zápasil so súpermi, ktorí neboli postavení v rebríčku. A to bola dokonca jeho požiadavka. Respektíve on povedal, že pokiaľ dostáva také peniaze, aké dostáva a nemá nejakú novú lepšiu zmluvu, tak jemu sa jednoducho neoplatí zápasiť s bojovníkmi, ktorí sú napríklad v top 10. Potom uzavrel z UFC novú zmluvu a zápasil s Pedrom Muñozom. To už bol rebríčkovo vyššie postavený a skúsenejší súper, avšak zápas sa skončil veľmi smolne, keď O'Malley nechtiac zasiahol Muñoza prstom do oka. Duel vyhlásili ako no contest, teda bez výsledku. To bola veľká škoda, pretože sme sa tešili na to, ako bude O'Malley vyzerať proti lepšie postaveným súperom, ale z tohto duelu sme sa toho až tak veľa nedozvedeli. Napriek tomu sa O'Malley vo svojom ďalšom súboji postavil Piotrovi Janovi, jednotke rebríčka bantamovej váhy, zatiaľ čo O'Malley mu patrila v divízii pred týmto zápasom 11. priečka. A v tomto zápase sa konečne ukázalo, či O'Malley naozaj má na tých najlepších bojovníkov. Výsledok síce je vnímaný naozaj veľmi sporne, ale O'Malley zvíťazil na Split Decision a touto výhrou preskočil 10 pozícií v rebríčku a aktuálne je jednotkou bantamovej váhy. O'Malley tak teraz naplňa potenciál, o ktorom sa toľko hovorilo, keď vstupoval do UFC. Pri ňom je zaujímavé, že má na svojom konte aj profi zápas v boxe, rovnako v kickboxe, no zároveň je veľkým fanúšikom grapplingu, kde bol tiež celkom aktívny a zúčastnil sa na niekoľkých turnajoch aj v posledných rokoch. Má aj hnedý pás v brazilskom jiu-jitsu. Spomedzi boxerov obdivoval Roya Jonesa mladšieho a z MMA uznal kvality viacerých kolegov z UFC vrátane Izraela Adesanyu alebo Conora McGregora, ku ktorému ho neraz prirovnali. Prezývku Sugar mu vymyslel jeden z jeho trénerov, ktorý mu povedal, že sa sladko pozerá na to, ako mu to ide. To sú teda fakty o Seanovi O'Malleymu, možno budúcom šampiónovi UFC. Momentálne ho od toho titulu delí možno naozaj už len ten jeden krôčik, jeden posledný zápas. Ale až potom sa ukáže, či z neho naozaj môže byť tá ďalšia veľká hviezda UFC. Faktom je, že aj cez všetky tie kontroverzie, alebo možno práve vďaka ním, patrí už teraz medzi najznámejšie tváre v UFC a stále má iba 28 rokov. Takže pravdepodobne ho ešte len čaká to najlepšie obdobie. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a budem rád za odber na tento kanál. Do komentárov samozrejme môžete napísať, o kom ďalšom by ste chceli vidieť podobné fakty.